Prosím, pozorne počúvajte. Ste často chorí, máte znížený imunitný systém, ste unavení, bez energie, často máte angíny, chrípky, bakteriálne infekcie. Tak toto video je práve pre vás. Uvedomme si, že naše telo je zázrak prírody a preto je potrebné sa o ňoho čo najlepšie starať. Vnímajme preto naše telo ako umelecké dielo a zaobchádzajme s ním opatrne. Jediným dúškom každý deň tohto nápoja selín zásobuje váš organizmus, každú vašu bunku cennými, životne dôležitými látkami. Je to prírodný produkt, vyrobený v Nemecku, certifikovaný podľa prísnych regulačných farmaceutických štandardov s použitím špičkových surovín. Je to prírodný doplnok stravy, kombinácia plodov arónie, obsahuje 39 rastlinných výťažkov z liečivých byliniek, koreňov a plodov, obsahuje OPC ako silný antioxidant a esenciálne vitamíny a minerály. Je vegánsky. Je vyrobený za studena, čo zaručuje, že neobsahuje laktózu, lepok, kvasinky, farbivá, neobsahuje cukor, alkohol a živočíšne zložky. Prečo selín? Naša strava je veľmi často jednostranná a príjem vitamínov a minerálov je sťažený a naše telo je absolútne odkázané na doplnenie životne dôležitých látok. Každý deň jeden dúšok selín pokrie vašu dennú potrebu životne dôležitých látok. Tento nápoj môžu piť ľudia všetkých vekových kategórií, od detičiek až po seniorov. Na zdravie.